Prejebať. Poprvé, pretiahnuť, posúložiť. Príklad. Ona bola sama a oni traja. Tak dlho neuvažovali a prejebali ju. Po druhé, niečo zmeškať. Príklad. Zmeškal som autobus, tak som prejebal aj odlet lietadla. Po tretie, prejebávať čas, zabíjať čas. Vyjebať. Poprvé, vyjebať sa, spadnúť, natiahnuť sa, havarovať. Príklad. Vyjebal sa s autom do priekopy a urobil z neho kabriolet. Po druhé, vyjebaný byť. Byť zlý človek, podvodník, svinia, človek, kurva. Príklad, vyjebanec, vykradnúť. Po štvrté, vyjebať s niekým, podviesť ho, oklamať, vypieť s niekým. Príklad, chceli ma zastreliť, ale ja som s nimi vyjebal, keď som im ukradol náboje. Zajebať. Poprvé, zajebať si, mať sex, zasúložiť si. Príklad, čo myslíš? Chodia si na chatu zajebať? Po druhé, zajebať niekoho, niečo, zabiť niekoho, aj zabiť klinec do steny. Príklad, zajeb ten klinec sem. Po tretie, zajebať sa, zašpiniť sa z niekoho, byť zajebaný, byť veľmi zašpinený. Príklad, Karol sa vrátil z tej banskej brigády zajebaný ako prasa. Jebačka, sexuálna partnerka, milenka, priateľka, frajerka. Jebák, vyrážka, najčastejšie akné. Jeblina. Jebačka, psychicky narušená jebnutá žena. Jebnutý, šibnutý, vykolajený, psychicky narušený, prípadne jeho správanie je výnimočne diskomfortné. Ujebať. Poprvé, niečo ukradnúť. Príklad, vlámali sa do skladu, ale ujebali len jedny dvere. Po druhé, ujebať si, prejaviť vetri, vzdušnatenosť, prdnúť si, ufetiť si. Príklad, grgá chrchle a ešte si aj ujebe, že sa tu nedá dýchať. Po tretie, ujebávať sa, veľmi sa na niečom smiať. Príklad, ten film bol taký dobrý, že som sa 1,5 hodiny ujebával. Po tretie, ujebať si, otrhnúť si z niečoho, vziať si podiel alebo časť. Mami, čo máme? Ujeb si tam z toho nového chleba.